sa vybrali na výlet po Slovensku, po regióne Gemer a hľadáme tu čierne diery. Sme v obci Nižná Slaná, v blízkosti Dobšinej. Sme pri Hute Etelka. Bola postavená v roku 1867. Počas najväčšieho rozmachu hutníctva a baníctva na Gemeri a spracovávala sa tu železná ruda. Dorazili sme do Slavošoviec, nechávame auto na parkovisku, dúfame, že ho tam ešte nájdeme a ideme sa pozrieť na čiernu dieru v tom pravom slova zmysle. Dorazili sme k tej najväčšej čiernej diere, ktorá sa dá na Gemeri nájsť, a to je Slavošovský tunel. Železničný tunel, ktorý mal spojiť Slavošovce s Magnezitovcami, ale nebol nikdy otvorený, pretože táto časť Slovenska pripadla Maďarsku a železnica sa už nedostávala. Takže dodnes je tu cez 2 km dlhý tunel, ktorý je prázdny. Mal by byť prechodný, ideme to skúsiť. Už vidíme svetlo na konci tunela. Sme už na druhej strane Slavošovského tunela. Už sme vlastne blízko pri Revúcej a pri Elšave a ideme pozrieť na ďalší tunel, ten by mal byť vzdialený iba 1 km. Ten sa volá Kopražský. Po Slavošovskom tuneli sme prišli aj ku Kopražskému tunelu a Naďke sa páči, prečo sa ti páči? Vidno nakoniec, už na začiatku. Vidno na začiatku, už nakoniec má iba 245 metrov. Urbex a výborná vec na drona, konečne polietame. A čo cesta naspäť? Cesta naspäť bude zážitok, ideme cez tunel. Maťka zistila, že má veľkú fóbiu z tunelov, takže uvidíme, čo to bude. Tak prichádzame k Slavošovskému tunelu. Tentokrát ideme k portálu od Jelšavy. A čaká nás 2,5 kilometra tme a mali by sme sa vynoriť späť v Slavošov. Tak vidíme sa o 20 minút na druhej strane kopca. Blížime sa ku koncu. Posledných 100-200 metrov a prešli sme viac ako 2-kilometrový tunel z Magnezitoviec až do Slavošoviec.
Tak zo Slavošoviec, zo tunela sme sa presunuli do Jelšavy. Sme tu na hlavnom námestí. Je tu krásna bazilika a krásna radnica. Alebo... Čo, ten mestský úrad? Neviem. Možno není, ale mohla by byť. A tu postupne ukončujeme výlet.